Dňa 29. novembra sa na pôde Univerzity Konštantína Filozofa v Nitre uskutočnila prednáška Rudolfa Chmela, podpredsedu vlády Slovenskej republiky pre ľudské práva a národnostné menšiny. Ústrednou témou besedy bola Stredná Európa ako priestor zmierenia. V hojnom zastúpení sa tu zišli študenti, ktorí navštevujú Fakultu stredoeurópskych štúdií a téma prednášky im bola veľkým prínosom.